chceš sa cez svoju EVM peňaženku pripojiť na sieť, na ktorú si ešte nebol napojený, tak si musíš vygoogliť RPC. Snažíš sa previesť nejakú transakciu na sieti a zlyháva ti, niekoho sa spýtaš, čo máš robiť a povedia ti zmeň RPC. RPC sem, RPC tam. Čo to je? Ahoj, ja som Sebastian a presne na to sa dneska pozrieme. Remote Procedure Call alebo RPC node je typ počítačového servera, ktorý umožňuje používateľom čítať údaje na blockchaine a odosielať transakcie do rôznych sietí. RPC je jedna z najdôležitejších častí infraštruktúry v kryptopriemysle. Pomocou pripojenia na RPC server môžeme veľmi jednoducho komunikovať s blockchainom. Na druhej strane, bez RPC by každý používateľ musel správať svoj vlastný node. Node je jednoducho počítač, na ktorom beží software blockchainu a uchováva a aktualizuje jeho stav. A RPC v podstate spravuje nody za nás a my sa napájame na ich nody na diaľku cez ich servery. Čiže ak by sme nemali RPC poskytovateľov, tak by sme v podstate buď museli mať non-stop zapnutý počítač, aby na ňom bol v kuse stav blockchainu aktuálny, alebo by sme museli počkať, dokým sa aktualizuje blockchain po zapnutí počítača, predtým než by sme mohli uskutočniť akúkoľvek transakciu. A k tomu by bolo samozrejme aj používanie mobilných depot dosť obmedzené, pretože buď by sme museli prevádzkovať celý node cez mobil, alebo si spraviť vlastné RPC doma a napájať sa ďalkovo na to. Tak namiesto toho máme RPC poskytovateľov, ktorí spravujú nody za nás a my sa napájame na ich servery. Už neviem kto, ale niekto povedal, že blockchain je ako dom a RPC sú dvere, čo je celkom presné. A čo urobíš, keď sa zaseknú jedny dvere? Použiješ iné. A RPC poskytovateľov nie je málo. Osobne sa mi tiež stalo, že mi zlyhávali transakcie, tak som sa proste napojil na iné RPC a všetko bolo zrazu v pohode. Samozrejme, nič nie je dokonalé a aj napriek tomu, že máme RPC poskytovateľov viac než dosť a používajú fakt robustné systémy, aj oni majú sem tam výpadky. Čo pri časovo senzitívnych príležitostiach s vyššími sumami môže byť dosť vážne. Okrem toho, aj napriek tomu, že máme RPC poskytovateľov veľa, tak samozrejme môžeme použiť iba jedného RPC poskytovateľa v určitom čase a keď ten RPC kľakne, tak musíme prepnúť na iné RPC manuálne. A väčšina ľudí nemá v Metamaske iba tak rôzne 3 RPCčka na Ethereum napríklad. Čiže ak sa niečo také stane, tak to ideme na Google, hľadáme RPCčka, potom si ich manuálne dávame do Metamasky alebo do ktorejkoľvek peňaženky, ktorú používame, čo trvá celkom dosť dlho. Čiže fakt odporúčam mať nejaké záložné RPC vo svojej peňaženke, že ak to, ktoré používaš, kľakne napríklad Infura na Ethereum, tak môžeš rýchlo a efektívne prepnúť na iné RPC. Ale existuje zopár projektov, ktoré sa toto celé snažia zmeniť, napríklad ako Lava, ktorá v podstate vytvára niečo ako sieť pre RPC poskytovateľov. V podstate ich apka robí to, že ak to tvoje RPC kľakne, no tak Lava ťa automaticky prepne na iné RPC a v podstate ty si ani nevšimneš, že sa niečo stalo. A to tak, že Lava jednoducho detekuje downtime RPC. A ak zdetekuje, že to RPC je dole a ty si napojený na to RPC, no tak ťa to prepne na iné RPC. Ďalšia užitočná vec je Chainlist od DeFi Llama, čo je v podstate taký vyhľadávač na RPCčka, kde si tu proste zadáš platformu, sieť, ktorú chceš používať, napojíš si tam svoju peňaženku, v môjom prípade Metamasku a nájdeš si tu nejaké RPCčko, klikneš Connect Wallet a ono ťa to tam automaticky napojí, čiže to tam nemusíš všetko zadávať manuálne. Hotovo a som teraz na inom RPCčku. V tomto prípade Arbitrum Llama Nodes. Ďalšiu vec, ktorú si ukážeme, je teda tá Lava. Čiže je to na gateway.lavanet.xyz, kde si môžeš vytvoriť účet zadarmo. Ja už som tam si účet vytvoril a už tu mám aj nejaké RPCčko svoje vlastné. Čiže keď prídeš tu no tak si tu môžeš dať Create Project, dáš tomu nejaký názov a zvolíš si API, čiže v podstate si zvolíš, ktorú sieť chceš, tak dáme tomu, že ja chcem Arbitrum znova, vytvorím a mám. Teraz tu nakliknem a ono to nie je zapnuté stále, pretože je to zadarmo, proste si to zapneš, kedy to potrebuješ a vtedy to máš. Čiže si proste tu na to klikneš a tu máš svoj endpoint, čiže toto je tá RPC URL, čiže si to v podstate manuálne pridáš do Metamasky ako nové RPC.
RPC URL, ešte si nájdem Arbitrum, čiže to je presne to isté, ale namiesto tejto adresy, čo je RPC, ktoré je oficiálne od Arbitrumu, použijeme to, ktoré je od Lavy, čiže Arbiscan bude Block Explorer, currency je ETH a chain ID je toto. Názov dáme Arbitrum záloha napríklad. Uložiť, prepnúť. A teraz to nebude fungovať, pretože som to ešte nezapol. Dáme run a už to funguje. Tak a máme akéby ďalšie záložné RPC. Toto je cez Lavu, čiže za každým, keď potrebujem niečo urobiť na blockchaine, no tak si môžem zapnúť toto RPC a som ochraňovaný pred výpadkami normálnych RPC-čiek, alebo môžem použiť teda ten chain list, že môžem ho mať otvorené v záložkách alebo niečo a ak mi vypadne RPC, no tak sa to môžem rýchlo napojiť na iný. Tak to by bolo pre toto video všetko. Naučím ťa všetko, čo jem na cryptokurs.sk. Ja som Sebastian a maj sa pekne.